Toto video hovorí o tom, ako sme boli so stylistkou vo Viedni nakúpiť nejaké outfity a potom sme ich boli pofotiť do jej portfólia. Stylistka ale v procese prípravy tohto videa sa rozhodla, že necení náš primitívny humor a nechce byť jeho súčasťou. My ti to video ale aj tak chceme ukázať. Prax z točenia týchto vecí je taká, že točíme všetko, čo nám napadne a potom z toho zostriehame to, čo sme ochotní pustiť do sveta. Ja som typ človeka, že keď som ešte chodil na pohovory, keď som bol chudobný, tak som došiel na pohovor o hodinu a pol skôr, lebo som nepoznal Bratislavu a proste dal som si rezervu. Pán Antonia, kam ideme? Keď ste chceli niekto vedieť, takýto pohár má 184 kalórií. Keď sa zasekne o nejaké verejné osvetlenie alebo tak, že sa obtočí okolo neho, povieš mu, že Achtung! A on sa obtočí naspäť. A vážne, bez A počkaj, ty si ho naučil, áno, ja som ho naučil, áno. Taký dobrák veľký. Má po nás niektoré vlastnosti. Alebo vy po ňom. Nemá moc rád ľudí. Na zdraví. Dankeschön. A bitteschön. Z čoho to dokonca? Na Slovensku modrý koník, v Rakúsku modrý kocúr. Kocúr bordelár. Kace! Kace, áno. Vlastne po nemecky je to kocúr a Naučíme. po taliansky ti skoro nadávam. Dosť dobré. Patronus? Aký to nie je patronus, to by jeleň bol patronus. Nie, ty budeš vyšší lev. Ty si vyšší lev. Komentuj, drahý. Viena, Österreich. 15:20. Rozišli sme sa práve ktorá sa ide hodinu tváriť, že je produktívna. My sa tak ani tváriť nehodláme. Áno? Dobrý deň. To je ego. Aj tu kachnu chcem, dobre? Predátorstvo v prirodzenom prostredí. Jak sa cítiš? Vyzeráš zničený. Jak po 12 v robote, čo? Takzvaný zešľahaný. To je celkom dosť veľa miesta, Toto táto všetko, kabinke. keby sme rozšili, tak vieš, koľko bezdomovcov z toho zakryjeme v zime? Hromadu. Asi to hostelska. Hromadu. Keby si mala vyjadriť svoj pocit v percentách nabitia batérie? Nabitie batérie? 11. Čo by si povedala? Bolo to vyživné, bolo to náročné, ale úspešné. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ja, jak marketér, som mal strašne dlho prázdne sociálne siete, lebo som nevedel nájsť formát, ktorý je pre mňa udržateľný. A potom sme vymysleli až sériu zo zadnej sedačky. Ja som si sadol tam, kde ty a proste som kecal múdrosti na kameru a ono to vystrelilo. Lenže vystrelilo to v čase, keď ešte Instagram ti vedel dať nejaký reach. Teraz už ti to nedá. Čo nie? Toto čo? Nie. Jezus. Dobrý den. Dobrý deň. Jaký je stav? Ja som von už. Ty si už von? Hej. Ty kokos, a nie je ti tam teplo? Není práve, že to pofúkuje, tak si to toho pomôžilo.
Zobral si vetrovku? No jasné. Dobre, tak odbočujem k tebe. Dobre, okej. Naschle. Tak. Dobrý den. Čau. Dobrý den. Dobrý den. Ide vám teplo z výfuku, to je normálne, pán vodič? Je to normálne, no? Áno, dobre. To je hlavne generátor tepla, až potom to robí nejaký výkon. Áno, dobre. Počkaj, idem prikúzliť človeka. Hej? Takže, nachádzame sa v River Parku. Čakáme ešte na stylistku. Zistil som, že som si kúpil dvoje komfortné tenisky, čo nebol úplne plán. Respektíve je to milé prekvapenie. Ideme nafotiť nejaké outfity. Takže sa ešte 3-krát prezlečiem, budem dopotený jak slon. Ja mám len taký malý, ty máš väčší. Ďakujem. S tým sa divne, keď na mňa toľko objektívov mierí. Môžem si stišiť zvonenie, lebo Hej. máš šak trafiky, ešte raz to zazvoní. To je taká jednotka pre každého z nás. Jak ti chutí? Áno, Brutálne. nie som moc skatý. Jako vždycky. O nič viac. Láska. Ukáž, jak pracuješ? Ukáž, jak pracuješ tvrdo. Láska, ukáž, jak... Dobre. Počkaj, teraz mám prísny telefonát, či milý? Ale to je pekne. Ty to dlho neboli. Dajte pozor na úzke schody. No, čo? No, vieko tam je. Hodiny mi nafoť. Ďakujem. A to nie sú všetky, počkaj. Hodiny mi nafoť, ďakujem. Dobre. A treba uznať, že nie je ľahké ťa odfotiť netučného. Bugatti ponožky natoč. Bugatti. A mám dve. Wow. Lusknem a urobíme prestrih. Dobre? Tu budem stať, hej? Nie, tu si stal. Aha, dobre. Počkaj, dostaň sa sem ešte raz. A lusknem a urobíme prestrih. Nie. Ešte som si luskol, ne? Jak som chcel. Domáte. A čo teraz vyzerám jak na albume rapového, jak na coveri rapového albumu? Alebo kresťanského, láska. Alebo kresťanského. Tak miláčik môj krásny, milovaný. Takto? Toľko to peňazí stoja peniaze. Bezprostredné pocity? Moje? Áno. Výborné, úžasné, dynamické, skvelé. A tvoje? Zničený som, ale bolo to dobré. Ja mám rád takéto akcie. Veľmi. Ideme na kávu? Určite. Kofola, káva, kofola. Nič. Káva v kofole. Fuj. Môžeš. Som autentický? Si úžasný. Koľko asi? 100%. Dobre. Ako vždy. Dobre. Tak záver je, že máme za sebou aj fotenie outfitov, čo sme spáchali. Asi to bolo dobré. Áno. Wow. A to je všetko, čo chcem povedať. Brutál záver. Brat, ty čo povieš? Paradzina. Wow. Výborné.